Milí diváci, predstavte si takúto situáciu. Ste viac ako 2 dni na púšti, bez jedla, bez spánku, s minimálnym prísunom tekutín a na sebe máte extrémne ťažkú batožinu. No za každú cenu musíte prežiť. Nemožné? Náš dnešný host to ale dokázal. Na konci minulého roku dokončil ako jediný Slovák najtežší typ Spartan pretekov na svete Agoge. A ešte viac nás môže tešiť, že pochádza práve z Holíča. Dovolte mi privítať v našom štúdiu Mareka Reháka. Dobrý deň, Marek. Dobrý deň. Marek, skúsi sa nám predstaviť, prosím, a aký typ športov vás bavil od malička, či ste sa venovali športom už ako malý chlapec? Tak pochádzam z Holíča, celý svoj život som prežil v Holíči, mám 40 rokov, som otec 12-ročnej dcery. Od malička som športoval ako každý malý chlapec, som hrával futbal na miestny klub, neskôr som ako každý chlapec v mojom veku v tej dobe behal s hokejkou, tenisovou raketou, neskôr s futbalovou loptou. Na strednej škole som sa chvíľku venoval gymnastike. No žiaden šport som nikdy nerobil na nejakej profesionálnej úrovni alebo nejako vrcholovo. Vždy to bola len záľuba, koníček a vyplňanie voľného času popri škole. A prečo si sa rozhodli práve pre Spartan? Čo vás k tomu viedlo? Tak na Spartane alebo na prekážkových behoch ako takých ma baví predovšetkým tá komplexnosť. Lebo není to len beh, sú tam silové zložky, silové prekážky, sú tam fyzické prekážky, sú tam balančné prekážky a človek musí tak byť nejako komplexne pripravený. Tento druh športu je dosť zaujímavý. Je to pre vás záľuba alebo skôr taký oddych? Je to záľuba aj oddych zároveň. Koľko pretekov do roka absolvujete? Chodíte teda aj na nejaké súťaže? V organizácii Spartan Race som minulý rok absolvoval 6 pretekov, okrem Agogy. Všetky boli na Slovensku. V minulosti som ich absolvoval aj v Českej republike, v Poľsku či v Maďarsku. Ako taký tréning vôbec prebieha? Tréning není nejako špecificky daný. Je to životný štýl, nedá sa povedať, že človek trénuje na konkrétny pretek alebo na konkrétnu udalosť. Aj keď pred Agogou sú tie tréningy troška upravené. Ale behám, popri práci samozrejme behám. Nie som nejaký zastanca fitiek a podobných zariadení. Väčšinou mám priateľov, s ktorými trénujeme doma v sklepoch, v pivniciach. Takže väčšinou trénujete na Slovensku? Áno, trénujem na Slovensku a väčšinou trénujem v Holíči a v blízkom okolí. Takže vás kľudne môžeme napríklad stretnúť, ja neviem, pri veternom líne, ako beháte? Áno, môžete ma stretnúť pri veternom líne, môžete ma často stretnúť na kostolíku svätej Margitky, môžete ma stretnúť pri Lávke, môžete ma stretnúť na Adamove, môžete ma stretnúť v Skalických horách behať. Okrem teda toho športu, alebo teda každý šport má nejakého trénera alebo nejakého sparring partnera, máte aj vy nejakých takýchto parťákov? Nemám vyloženie, že nejakého specifického trénera. Už 10 rokov spolupracujem alebo trénujem s Radkom Patákom, ktorý veľa posunul, veľa mojich limitov a trénujem s kopec inými ľuďmi, nerad by som na niekoho zabudol. Som členom bežeckého tímu Mišma Skalica, venujem sa skydivingu, som členom akrobatického tímu v skupinovej akrobácii Leto v vzduchu. Takže tých ľudí je samozrejme veľa a tým, že je to aj koníček, tak s priateľkou sa venujem veľa turistike. Boli sme na veľa iných spoločných akciách, prešli sme takmer celé Karpaty po kopcoch v rámci prípravy na Agogu. Takýto tréning je teda dosť náročný, môže preto tento druh športu alebo tieto súťaže absolvovať aj niekto, kto nie je fyzicky zdatný? Do určitej úrovne určite, lebo Spartan Race, keď ak už sa ideme baviť o tejto organizácii, tie preteky delí na dva také základné, a to bežecké, na Slovensku veľmi, veľmi známe, veľmi populárne, a to je sprint Super Beast, čiže 5, 10 a 20 kilometrový beh. Tie prvé dva môže absolvovať človek aj bez nejakej väčšej prípravy. Potom sú tam vytrvalostné veci, ktoré už sú pomerne fyzicky náročné a určite ich neodporúčam niekomu, že stanem z gauča a idem to skúsiť.
Venujete sa teda športu už od detstva. Dokedy plánujete pretekať v tomto športe? Je to teda pre vás taká srdcová záležitosť, takže môžeme sa tešiť možno aj na budúci rok na Agogu? To nie je úplne vylúčené, samozrejme. A budem sa tomu asi venovať asi do tej doby, pokiaľ mi zdravie bude slúžiť, lebo vidím aj veľkú motiváciu v rôznych iných športovcoch. Aj účastníkov Spartanésu a najstarší účastník teraz na Agoge mal 62 rokov, takže ak mne to bude tak dlho behať, ako to behá nemu, tak budem veľmi rád. Môžeme teda prejsť k samotnej Agoge, samotnému tomu vyvrcholeniu vlastne celých týchto pretekov. Minulý rok sa teda konali v Grécku. 2019. Áno. A vlastne teraz boli kde tieto preteky? Teraz boli v Spojených arabských emirátoch v Abu Dhabi. A bol to koľký ročník teraz? Bol to 13. pretek Agogy ako také. A pre vás teda druhý? Pre mňa druhý, hej. Čo vlastne tejto súťaži predchádza? Môže sa tam prihlásiť dokoľvek, alebo teda musí prejsť nejakými inými pred tým súťažami, prípadne nejakými fyzickými testami? Ako som spomínal, Spartanes, tá vytrvalostná edícia sa skladá z viacerých pretekov. A to je, nazýva sa to Hurricane Heat. Vzniklo to v podstate z bežeckých pretekov v 2015. V Spojených štátoch, kedy sa areálom, kde mal byť pretek, prehnal Hurricane Katrina a zrušil ten areál ako taký. Ale partia nakoniec sa rozhodla, že napriek tomu proste pôjdu spolu a tie prekážky opravia, postavia ich na novo a spolu ich prekonajú. A takto vlastne vznikol prvý Hurricane Heat. Je 4-hodinový, 12-hodinový a 24-hodinový. 24-hodinový Hurricane a jeho úspešné dokončenie je vstupenka na Agogu. A samozrejme, pretože v minulosti sa stávalo často na Agoge, že mali usporiadateľa veľké problémy s nejakými zdravotnými záležitosťami alebo indispozíciami niektorých pretekárov, tak pristúpili k tomu, že človek, ktorý sa chce zúčastniť Agogy, musí prejsť fyzickými testami, musí mať potvrdenie od lekára. A na každú Agogu je potom ešte špecifické nejaké ďalšie veci, ktoré vám dajú vždy dopredu vedieť. V Grécku to bolo napríklad potvrdenie, že vieme plávať. Toto už do Spojených arabských emirátov nevyžadovali pochopiteľne. Keď sa teda vrátime k tomu minuloročnému preteku, teda z roku 2021, koľko hodín taký pretek trvá a akú vzdialenosť ste prešli? Agoga trvá vždy 60 hodín. Je to pretek, ktorý je nastavený na 60 hodín non-stop. Je podobná fyzickému drillu, čiže není to taký ten pretek v tom právnom slova zmysle. Není to, že niekto to štartuje, teraz je štart, beží sa nejaký počet kilometrov alebo nejaká konkrétna vzdialenosť. Má vždy 60 hodín v prípade, že sa deje v zime. Nie však v zimných mesiacoch, lebo aj táto Agoga bola v novembri. Ale v zime, kedy teploty nevystúpia nad nulu, ale sú hlboko pod bodom mrazu, je skrátená na 48 hodín. A teda akú vzdialenosť ste prešli? V Spojených arabských emirátoch sme prešli vzdialenosť viac ako 110 km. Vidíme tu teda pri vás aj vašu príručnú batožinu, keď to tak môžem nazvať. Mali ste nejaký zoznam predpísaných a naopak zakázaných vecí, ktoré si so sebou môžete zobrať? Áno, všetky tieto vytrvalostné eventy alebo akcie majú tzv. Gear list, čo je vlastne zoznam predpísaných vecí, ktoré treba za sebou priniesť. Na tie kratšie Hurricane Heaty sú to pomerne jednoduché veci, ktoré má väčšina ľudí aj doma. Je bývajster do 10 na Agogu, bol tento zoznam 37 členy. Má 37 položiek a zahŕňal od oblečenia, cez nejaké konkrétne špecifické veci, multitool, filter na vodu, tabletky na vodu, lekárničku. Sice je tam zdravotná pomoc, zdravotná starostlivosť na vysokej úrovni, ale lekári nejaké drobné poranenia pretekárov neriešia, ako mozole, odierky, a to si všetko riešia pretekári sami. Koľko váži taká batožina? Tento konkrétny batoh váži 9 kg bez vody. Čiže ak boli tie nádoby naplnené vodou, mal asi 12-13 kg. A to ste celý čas teda nosili so sebou? Okrem iného. Spomínate teda, že okrem iného, čo ešte také ste nosili? Čiže mali ste ešte nejaké veci, ktoré vám tam dali, alebo čo ste našli? Ako som už spomínal, ako keď není pretek, že sa beží nejaká konkrétna vzdialenosť a
ale je to podobné vojenskému drillu, čiže človek si nemôže ani uspôsobiť nejak tempo, nemôže si oddychnúť, lebo pri bežeckých pretekoch je to tak, že keď človek nebláze, tak si sám spomalí, zniží si tempo, alebo ide aj do chôdze, chvíľu sa vydýcha. Pri agoge to není možné. Jednoducho robiť veci treba vtedy, kedy mám povedia, aby ste ich robili. A bolo tam treba aj niečo nosiť, aj niečo prenášať. Boli ste v nejakých tímoch, alebo ste každý išli sám za seba? Sú tam individuálne úlohy a sú tam samozrejme aj skupinové úlohy. Každá agoga je vždy iná. V Grécku sme boli rozdelení do dvoch tímov, teraz sme boli náhodným výberom rozdelení do štyroch tímov. Zúčastnilo sa aj 43 ľudí štartovalo, prihlásených bolo viac ako 50 ľudí. Z nejakých rôznych dôvodov sa proste na štart dostalo 43 ľudí a úspešne ju dokončilo 33. Vlastne bola to už vaša druhá agoga. Aký bol rozdiel oproti tej prvej a teraz? Že už ste vlastne aj vedeli, do čoho idete v podstate. Človek nikdy nevie, do čoho ide úplne presne. Ale rozdiel bol v tom, že už som vedel niektoré veci lepšie psychicky znášať. Bol som po psychickej stránke lepšie pripravený. A inak ten koncept agógy je v podstate vždy rovnaký. Dostať pretekárov alebo účastníkov na úplnú hranicu svojich fyzických aj psychických, prevažne psychických možností a jednoducho, aby človek objavil sám seba. To je celom agógy. Vidíme tu na stole dve medaile. Teda prvá je z Grécka, druhá je táto tohtoročná. Vidím, že sa skladajú z troch častí. Môžete nám ich popísať? Agoga ako taká sa skladá z troch takých základných pilierov, a to je pripraviť, vydržať a uspieť. A vlastne z toho je zložená aj tá medaila. Tú prvú časť sme dostali po 24 hodinách, to znamená, že sme ako pripravení. Potom sú eliminačné skúšky, kedy sa skutočne tí rozhodcovia tlačia na tých účastníkov niekedy až úplne neúnosne. A za to je tá časť vydržať a potom je čas uspieť, to už je vlastne to, keď to človek dokončí až do tých 60 hodín, lebo tá druhá noc, predovšetkým tá druhá noc býva veľmi kritická. Mohli by sme si teraz pozrieť nejaké fotografie, že by ste nám popísali priebeh, ako to vlastne prebieha. V podstate spomínali ste od nejakého ubytovania do hotela až teda po príjazd na samotné miesto. Samotná agoga ako taká začína vlastne večer pred štátom, kedy vlastne je stretnutie so všetkými rozhodcami, kedy sa povinne kontroluje gearlist a baťoch, či má každý to, čo má mať, a či nemá to, čo nemá mať. Už pri tomto meetingu bývajú niektorí účastníci vyradení. Je to tam veľmi striktne brané a veľmi sa na to tlačí, aby mali všetci to, čo majú mať. Agoga v arabských seminátoch začala v podstate tým, že po ukončení tohto meetingu nám povedali, choďte spať a my do ústy tu prídeme. Zaklopeme vám na dvere a máte 10 minút. Za 15 minút to schádza autobus. Čiže viete si asi predstaviť, že tú poslednú noc, ako sa človek vyspal, a prišli o 2 ráno. Búchod na dvere, všetci, teda ja konkrétne, ja som spal oblečený, už v podstate nachystaný, ja som si zobral baťoch a utekal som dole. Nasadli sme do autobusu, nevieme, kam ideme, čo ideme, ako dlho pôjdeme. Išli sme viac ako 4 hodiny. Kde asi pol hodinu pred vystúpením autobusu nám povedali, že sme si zaviazali všetci oči, aby sme úplne stratili orientáciu, kde plus minus sme. A potom nám povedali všetkým, aby sme vystúpili, spýtali sa, rozdelili si ľudí na tých, čo už boli viacnásobní účastníci, a vybrali 4 úplných nováčikov a povedali, aby si vlastne vybrali ľudí do svojho tímu. Každého sa môže spýtať len jednu otázku, akúkoľvek otázku. Čiže tam sme videli na tých fotkách aj teda ten autobus v tej púšti, ten vás priviezol, a tu na tom následnom obrázku, tam ste, myslím, s tými zaviazanými očami? Presne tak. Takto nás vlastne vybierli na ten kopec, aby sme videli viacerí. Tam bol napríklad prvý raz na púšti, ja som bol prvý raz v živote na púšti. Som nikdy nevidel toľko piesku. Vybierli nás na kopec a náhodným výberom vlastne tí 4 kapitáni si vybrali každého do týmu tým, že si bral každý po jednom. A aký to bol pocit? Všade okolo piesok. Tak na tom začiatku sa človek teší. Na tom začiatku je človek taký natešený, plný eufórie, plný adrenalínu. Vybere sa tým,
človek sa snaží orientovať, že kto je v tom týme, pretože vy vidíte tých ľudí prvý raz v živote, niektorých poznáte z iných pretekov. Čiže nefunguje to tak, že vy sa zoberete 10 kamaráti a postavíte si tým. Práve na tomto není agoga postavená. Oni sa snažia vždy, ak príde z jednej národnosti viacero ľudí, ich úplne dávať do rôznych tímov, aby nebola polka týmu jednej národnosti, lebo potom vznikajú týmy v týmoch, a to nikdy není dobre. Takže my sme mali 8 národností, bolo nás 10. A v tom týme teda aké národnosti boli okrem vás? V týme sme mali dve ženy, národnosti okrem mňa, teda bol tam zo Slovenska, bol tam chalán z Maďarska, boli tam dvaja Poliaci, dvaja Američania, bol tam Španiel, chalán z Kuvajtu, z Mexika, z Veľkej Británie. Teraz každý má inú úroveň anglického jazyka, každý vidí veci inak a tento tím pri tých tímových úlohách musí nejako spolupracovať, musí nejako komunikovať a musí nájsť nejaké spoločné riešenie. A keď ste sa rozdelili do tých tímov, ako ste potom pokračovali? Dostali sme slepú mapu, kde bolo v podstate len duny piesku a nejaké malé bodky vyznačené, nakreslená nejaká studňa. Jednoducho nám povedali, choďte kam chcete, vidíte, rozhodcovia idú s vami, každý tým sa vybral inou cestou, každý tým ide niekde inde. Niekto ide tam, kde si myslí, že by mohla byť zásoba nejakého jedla, niekto ide tam, kde by mohla byť zásoba vody. Napríklad tam na tom obrázku sme teraz videli zásobu vody. Boli to 40 litrové sudy, čiže není to úplne veľa. A takto sme vlastne kráčali. To je tá časť pripravený. Čiže je to také spoznávanie sa toho týmu, kto je v tom týme, kto má aké skúsenosti. Ten úvod je vždy taký príjemný. A potom teda vás čakali aj nejaké úlohy? Tento úvod trvá asi 12 hodín. Samozrejme, akékoľvek elektronické zariadenia, GPS-ka, tak všetko je zakázané, čiže my nemáme pojem o čase, nevieme v podstate, kde sme. To je jedna z úloh agogy, ktorú sme dostali vopred, bolo naštudovať si nejaké základy orientácie sa v priestore podľa slnka, podľa hviezd a tak ďalej. Sú tam samozrejme úlohy, musíme hľadať nejaké jedlo, nejakú vodu, nejaké zásoby, nejaké veci. Trvalo to asi do polnoci, do pol jednej, plus minus. A potom sme sa všetci zišli na jednom mieste, všetky tie týmy a každý má nejaké svoje zásoby, každý má nejaké veci, ktoré po ceste našiel. A s tým, že povedané nám, že toto je teraz naše miesto, môžeme si poliečiť nejaké rany, môžeme sa najesť, ak máme čo, ak sme niečo našli. A samozrejme súčasť tejto agógy bolo tak, že tie týmy bojovali medzi sebou. Vždy len v noci, vždy len za tmy, mohli tie týmy bojovať, každý dostal taký opasok s tromi páskami, ktoré si mohli ľudia trhať a tieto sa potom vymeniali za rôzne ďalšie veci. Vždy ráno bol trh, ktorý vlastne rozhodcovia volali ako výmenný obchod. Tu nohaj teda vidíme. Áno, a za tieto pásky sme si vlastne mohli vymieňať nejaké veci. Boli samozrejme nejaké dohody kapitánov o nejakom neútočení alebo nebojovaní, lebo je to možnosť zranenia sa, je to veľká. A človek sa bytočne vyčerpáva a treba šetriť energiu, ale boli tam aj týmy, ktoré jednoducho za ten deň nenašli žiadnu vodu, nemali žiadne zdroje a pre nich je to jediná možnosť, ako sa k niečomu dostať, je práve tento boj. Čiže buď im dáme my niečo dobrovoľne z našich zásob, čo samozrejme žiadny tým nechce, alebo jednoducho musím bojovať. Ako ste potom pokračovali? Videli sme teda, že ste niečo nosili. Bolo to aj nejaké spoznávanie krajiny, kultúry? Agoga má vždy nejaký príbeh a teraz to bolo vlastne postavené do života beduínov, aby sme vyskúšali, ako kedysi v minulosti žili beduíni a ako to fungovalo. Navštívili sme miestnych beduínov, ktorí nám uvarili čaj, ukázali nám, ako sa stavia ich stán, dozvedeli sa nejaké pravidlá o stavaní toho stanu. A to je to, že vstup do stanu je vždy orientovaný na západ. A vypočuli sme si nejakú prednášku, pokračovali sme ďalej. Tú prvú noc, ako som hovoril, sme potom postavili tento stán. To bola vlastne naša prvá zastávka, tam sme ten stán, každý tým dostal nejakú konstrukciu a nejaké veci. A naša úloha bola postaviť ten stán a do rána sa nejako zdržiavať v tomto stane. No a potom ráno, v podstate po tom výmennom trhu,
keď sme nikdy nevieme, čo nás čaká ďalej, tak úloha znela rozobrať tento stán, lebo beduíni braj nikdy nie sú dlho na jednom mieste. A rozobrať tento stán a celý ten tým ho musel preniesť do viac ako 30-kilometrovej vzdialenosti počas toho dňa do západu slnka. Bol ťažký taký stán? Vážil 150 kg. A niesli ste ho teda celý tým? Rozobrali sme ho najprv na 3 časti. Alebo zbalili sme ho teda na 3 časti. Nebolo k tomu žiadny obal, nič. Bolo to pár trubiek, alebo veľa kovových trubiek. Boli to nejaké koberce a takto sme ho niesli, áno, celý tým. Aj ženy sa zapájali, lebo mali sme v týme aj dve ženy. Ako ste potom pokračovali? Samozrejme, únava si pýta svoju daň a nie každý ide svojím tempom, ale toto je tímová úloha, čiže v tomto je agoge taká špecifická, že sú veci, ktoré človek musí dávať hlavne v hlave, lebo keď je niekto pomáha, treba tomu človeku hlavne pomôcť nejako, snažiť sa ho motivovať, lebo pravidlo je také, že buď prídete celý tým do západu slnka na dané miesto, alebo ste všetci diskvalifikovaní. Čiže to, že vy idete so svojou časťou, alebo vy ste nejako extrémne rýchli, alebo extrémne silní, to vám nejako nepomôže. Vraveli ste teda, že 10 účastníci sa do toho cieľa nedostali. Boli niektorí aj teda z vášho týmu? Boli aj z nášho týmu, bohužiaľ. Náš tým držal všetkých účastníkov tak, ako sme začali najdlhšie zo všetkých. A už keď sme boli presvedčení, že to dokončíme všetci ako tým, ako sme začali, tak jeden účastník tam vypadol asi 2 km do cieľa a druhého diskvalifikovali rozhodcovia za... Jednoducho rozhodcovia také právo, kdy môžu kohokoľvek vyradiť. Oni tých účastníkov samozrejme bodujú počas celého toho pochodu a nejako ich hodnotia. Pred koncom mu proste oznámili, že on to úspešne nedokončí. Aj keď my asi všetci vieme, že prečo, ale... Lebo on bol najslabší článok týmu, ale nikto mu to samozrejme nepovedal. My sme sa snažili podporovať, ako to len išlo. A keď sme videli, že on niekedy nevládal už nesť ani svoj baťoch a nesli sme ešte aj jeho baťoch, nie len ešte ostatný náklad. Ale rozhodcovia to stále nechávali tak. Samozrejme to vyvoláva napätie v tom týme, lebo ľudia majú rôzne názory, vedia veci inak. A keď sme sa potom až v závere pýtali tých rozhodcov, že prečo to neriešili hneď, tak práve to bola tá výzva pre nás, pre náš tým, že ako sa ten tým s tým vysporiada. Čo bolo pre vás takým najsilnejším zážitkom? No najsilnejších zážitkov bolo viacero samozrejme. Ako som spomínal, nikdy som predtým nebol na púšti, takže prvý raz v živote som videl púšť. Už to bolo silné samo o sebe. A tam počas agoky človek zažíva veľa, veľa silných vecí. Tým, že prekoná sam seba, sú miesta, ktoré si ja napríklad vôbec nepamätám. Jednoducho viem, že som tam bol, ale vôbec ich nepamätám, lebo jednoducho človek už ide v takom vyčerpaní a ako sa hovorí, že na zotrvačnosť, že sú určité úseky a niekoľko hodinové, že ja vlastne o nich vôbec neviem. A čo vám teda táto súťaž dala? Každá súťaž vám niečo dá, samozrejme, každý pretek vám niečo dá. A táto súťaž mne osobne dala napríklad vedomie, že ak človek alebo ak ľudia majú rovnaký cieľ, tak dokážete spolupracovať skutočne s každým. Aj s ľuďmi, s ktorými by ste napríklad v bežnom živote, ako sa hovorí, si nemali až tak čo povedať, alebo nešli by ste s nimi na pivo, lebo majú iné životné hodnoty alebo nejaké iné životné názory. Ale dokážete s nimi spolupracovať, ak máte spoločný cieľ a ak skutočne chcete. A ak človek chce, tak prekoná všetko, lebo zvládnuť teda všetko ľudské telo je neskutočné a dokážete skutočne veľa vecí. Aké bolo vaše privítanie doma? Čo vám povedali teda dcéra a ostatní rodinní príslušníci? Tak privítanie doma bolo samozrejme neskutočné a nielen doma samozrejme. Lebo táto súťaž sa vysiela online na sociálnych sieťach a tak ďalej, takže priateľka to sledovala dňom, nocou a nielen ona, ale viem, že aj s celou rodinou. Kopec priateľov to samozrejme sledovalo. Ja som to samozrejme nevedel, lebo nemám možnosť na to nejako extra reagovať. Ale tá podpora od ľudí už pred odletom bola neskutočná, koľko ľudí vlastne to fandí, koľko ľudí to sleduje.
No a privítanie bolo výborné, oslava prebiehala veľmi silno. Možno ešte, aký odkaz by ste odkázali niekomu, kto by premýšľal nad takýmto niečím, či do toho ísť alebo nie? Čiže pre nejakú budúcu generáciu aj? Tak prvú adobu som dokončil tiež s holičanom Adamom, ktorý teraz z nejakých rodinných dôvodov mu to nevyšlo a nemohol sa toho zúčastniť. Ale určite to odporúčam každému. A nie len adobu, ale odporúčam určite ľuďom, že aby si to skúsili, lebo človek tam pozná skutočne sám seba a aj keď to úspešne nedokončíte, tak vám to dá viacej, ako si možno myslíte. Tak Marek, teda ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie do našej Československej regionálnej televízie. Ešte raz blahoželáme k vášmu úspechu a tešíme sa teda na budúci rok, na ďalšiu medailu. A tu na vlastne mene mesta Holíč taká drobnosť, nech sa páči. Ďakujem pekne a ďakujem za pozvanie. Ďakujeme.